A zdravím vás priatelia, vítam vás pri ďalšom videjku. V tomto videjku sa budeme venovať troška konkrétnejšie guferám a labyrintom okolo kľukovej skrine pre motocykle s dvojtaktným motorom. Konkrétne teraz riešim motor 592 a 559. A keďže som tam na niečo natrafil, tak som sa s vami podelil o nejaké informácie, o nejaké skúsenosti, ktoré mám a nejaké informácie, ktoré uvádzajú priamo výrobcovia. Takže zákazník mi doniesol tento motor, samozrejme to je len jeho časť, na generálnu opravu. Už ho niekto historicky opravoval, bol v nejakom stave a chcel urobiť jeho generálku. Ale než som sa chcel pustiť do generálnej opravy, chcel som vylúčiť nejaké veci, takže som sa ten motor pokúsil naštartovať. On hovoril, že nejde dobre, ale potreboval som vedieť okolo toho viacej. Takže ten motor bežal takto nejako. Takže ako vidíte, motor má nepravidelný chod. Čo som urobil ako druhý krok, pretože dvojtakt je veľmi citlivý na netesnosti, tak som sa na ne zameral. Bolo vymenené tesnenie pod ľavou, tesnenie pod valcom, tam sme ešte našli takýto problém. Rozhodacia plocha je celá mokrá. Všetko je to mokré. Hlavne tento predok a táto strana. Takže tesnenie pod valcom, pod hlavou, nové gufero, popod zapaľovanie, spravil sa predzápal, karburátor sa vyčistil a urobili sa skúšky, ale napriek tomu ten motor nechodil dobre. Ešte ako posledný test mi ostávalo, keď motor bol naštartovaný. Bohužiaľ toto video nemám, lebo nebehám s telefónom v ruke a všetko dokumentujem. Na karburátor som priložil ruku, aby som motor zastavil, ale motor vôbec nereagoval, takže bolo jasné, že prísava niekde okolo kľukovej skrine. No a to je ten dôvod, o čom sa chcem baviť s vami v tomto videjku, alebo povedať vám svoje skúsenosti a nejaké informácie, ktoré uvádzajú výrobcovia. Takže aký problém mal tento motor? Na jednej strane to gufero mohlo dobre tesniť, pretože po tomto obvode niekto namlátil kladivom a tým pádom ten povrch nie je dobrý. A viete, že gufero ten povrch bude kopírovať a dobre ho neutesní. Takže to bola jedna strana. Na druhej strane to niekto kirneroval, takže ložisko už dobre nedržalo. Ale aj to sa dá riešiť, ale čo bolo za ložiskom, bol tento pliešok a takéto gufero. Takže žiaden labyrint. Toto nemalo nič spoločné ani len s labyrintom. Malo by to vyzerať aspoň nejako takto. Tu zase pre zmenu, to bolo v tomto druhom motore, to len preskočím. Toto je labyrint s guferom, ktorý tiež je nejaký chudák poznačený. Ale bolo tam toto červené gufero. Takže aké rozhodnutie urobiť, keď robíte úplnú generálku motora, to znamená kľúka, výbrus a podobne? Určite treba používať labyrint a nie tieto labyrinty s guferom. Hej? Dôvod je ten, že labyrint je trvácný a večný. Zároveň labyrint, vzhľadom tomu, aké dneska sú benzíny na čerpacích staniciach, tak labyrint nie je absolútne citlivý na tieto oleje a benzíny, čiže na tieto ropné produkty a je z hľadiska životnosti najlepší. Najrozšírenejšie sú tieto čierne gufera, takzvané NBR gufero, čo uvádza výrobca. Toto sú není moje informácie, ktoré by som si vymyslel, ale jednoducho mám ho od výrobcu. Takže životnosť takéhoto gufera
vzhľadom, samozrejme ovplyvniť je to kvalita benzínu, akým je teplotám vystavené a tak ďalej, ale bavíme sa o nejakej bežnom užívaní, takže životnosť je 1 až 3 roky alebo 5 až 10 tisíc kilometrov. Takrát ten únik oleja ani nemusíte vidieť a po tomto období môže jednoducho to gufero prisávať. Hej, takže toto je nejaká informácia k týmto čiernym guferám. V tomto druhom motore bol namontovaný tento labyrint a v tom labyrinte bolo toto červené gufero. Červené guferá nie sú vhodné pre kľuku. Sú to síce guferá, ktoré sú výborné, čo sa týka odolnosti teplôt, ale neodolávajú súčasným benzínom, ktoré sa používajú. Takže je nevhodné. To červené gufero je skôr určené pre diferenciály alebo pre prevodovky. Nie je vhodné tam, kde sa nachádza benzín. Hej, toto nie je vhodné. A potom tu máme ešte jedno gufero, nemám ho tu pri sebe, ale označenie FPM Vitronu. Je to hnedé gufero a výrobca uvádza, že jeho životnosť je okolo 5 až 10 rokov alebo 20 až 40 tisíc kilometrov. Samozrejme, tam vplýva veľa okolností, typ benzínu, akým teplotám je vystavené a podobne. Samozrejme, na životnosť gufera majú ďalšie veci vplyv, ako je opotrebovaný hriadel, či je tam korózia, ryhy, či to bolo montované na sucho, alebo či ste to tam premázali a tak namontovali. Druhá vec, guferám nerobí ani dobre to, že keď motor sa dlho nepoužíva, že stojí. Takže tiež je ideálne, keď je nejakým spôsobom používané. Keď to bude dlho stáť, tak zase tiež to nerobí dobrotu. Takže také zhrnutie, tieto informácie, ktoré som vám povedal, sú jednak od výrobcov. Takže iba taká rekapitulácia. Červené, nevhodné ku kľuke. Odolné voči vysokým teplotám, ale nie dnešným benzínom. Takže je absolútne nevhodné. Potom máme tzv. MBR, čierne klasické gufero. Výrobca udáva, že životnosť je 1 až 3 roky, prípadne 5 až 10 tisíc kilometrov. To uvádza výrobca. To sú není údaje, ktoré som si vymyslel ja. Potom je tu tzv. FPN Viton hnedé. Tam sa uvádza životnosť od výrobcov okolo 5 až 10 rokov, čiže nejakých 20 až 40 tisíc kilometrov. Stále sa bavíme o nejakých ideálnych podmienkach, samozrejme tam má veľa vplyvov vecí. A hlavne riešime ľavú stranu kľukovky, kde je primárna reťaz. A čo sa týka nejakej najväčšej životnosti, keď robíte generálku toho motora, tak najlepší je v tomto smere labyrint, ktorý je tzv. Večný. Ale oplatí sa to robiť samozrejme, keď je kľuka po generálnej oprave. Keď kľuka hádže, není po generálnej oprave, tak nie je vhodné zase používať vtedy labyrint, ale vtedy je, povedzme, nechcete robiť ešte úplnú generálku motora, tak by ste použili vlastne tento labyrint, do ktorého idete dávať to gufero, ale bolo by ideálne podľa výrobcu, ktorý mi vyšiel ako najlepší, tá životnosť nejakých 5 až 10 rokov, až 20 až 40 tisíc kilometrov. Myslím si, že ho vyrába Corteco, ak sa dobre pamätám, to je tá firma. Takže toto sú nejaké informácie a moje skúsenosti, takže ja vždycky, keď robím generálku motora, tak na ľavú stranu vždycky používam labyrint, nepoužívam tam labyrint s guferom, alebo takúto nejakú zvláštnu kombináciu, kde bola nejaká takáto hliníková podložka s týmto guferom. Na druhú stranu, kde máte zapaľovanie, to viete demontovať, to gufero sa dá pomerne ľahko vymeniť. Táto opačná strana je problém, pretože máte tam aj ložisko. Takže tam by som neriešil nikdy v podstate to labyrintom a guferom a samozrejme, keď robíme generálku, kľuky, ale keď nerobíte generálku a robíte nejakú opravu, tak vtedy je použiť lepšie tento labyrint s tzv. Hnedým guferom, aby sa čo najlepšie prispôsobilo nejakým odchýlkam. Ešte na záver jedna informácia dole do popisku videa. Vám dám tie informácie, ktoré som si našiel priamo, ktoré uvádzajú výrobcovia k týmto jednotlivým guferám. Takže
Ešte raz ďakujem a majte sa.